Vítajte pri dnešnom pohľade do sveta digitálnych financií. Zameriame sa na kľúčové trendy a legislatívne zmeny v oblasti spracovania faktúr. Konkrétne na Slovensku a v Českej republike. A ako podklad nám poslúži prehľad z portálu Faktúrko.sk. Možno sa pýtate, prečo práve táto téma. Viete, ono to nie je len nejaký ďalší technologický trend. Tie blížiace sa zákonné požiadavky, tie z toho robia strategickú nevyhnutnosť. Dnes si teda povieme, čo tie zmeny znamenajú, aké príležitosti a výzvy prinášajú. Tak poďme na to. Áno, presne tak. Digitalizácia fakturácie a to automatické vyťažovanie dát, to sa stáva naozaj pilierom, základom moderného finančného riadenia. Dobre, tak začneme tým hlavným motorom, a to je legislatíva. Ako to teda vyzerá u nás na Slovensku? Slovensko má pomerne jasný plán zaviesť povinnú e-faktúru pre B2B sektor, teda medzi podnikateľmi, a to od 1. januára 2027. Technologicky sa bude opierať o sieť PEPL. PEPL, áno. To už funguje po viacerých krajinách však. Presne. Je to vlastne taká štandardizovaná bezpečná sieť na výmenu elektronických dokumentov v rámci EÚ. Zabezpečuje kompatibilitu, celé to má fungovať na tzv. 5-rohovom modeli. To znamená, že finančná správa nezíska celú faktúru, dostane len vybrané údaje na daňové účely. Samotnú faktúru doručí tá sieť PEPL obchodnému partnerovi. Čiže dáta pre štát, faktúra pre partnera. Áno, očakáva sa o to zjednodušenie, zrýchlenie procesov a čo je dôležité, testovacie prostredie je už dostupné. Firmy sa môžu začať pripravovať. To je dobrá správa. A čo naši susedia, Česká republika? Tam sa veľa hovorí o smernici VIDA. Áno, Česko reaguje práve na túto európsku iniciatívu DPH v digitálnom veku, teda VIDA. Hoci ten termín pre plošnú povinnú e-faktúru pre cezhraničné B2B transakcie v EÚ, ten sa posunul až na rok 2030. Až na 2030. Áno, ale pozor, už od 1. januára 2024 platí dôležitá vec. Firmy musia byť schopné vystavovať a prijímať cezhraničné daňové doklady elektronicky. A nie len tak hociako. Musí to byť v strojovo čitateľnom formáte. Podľa normy EN 16931. Strojovo čitateľný formát. Čiže obyčajné PDF už nestačí. Presne tak. Bežné PDF, ako ho poznáme, nestačí. Musí to byť niečo ako XML, UBL alebo špecifický formát PDF A3. Ide o štrukturované dáta. Pointa je, aby tie systémy vedeli dáta spracovať automaticky bez manuálneho zásahu. Rozumiem. A na tie domáce vnútroštátne transakcie? Tam sa to má rozšíriť postupne, cieľový rok je tuším 2035. Takže to je veľký posun. E-faktúry, štrukturované dáta. Aká technológia vlastne stojí za tým automatizovaným spracovaním? No kľúčom je automatické vyťažovanie dát, hlavne pomocou OCR, teda optického rozpoznávania znakov a čoraz viac aj umelej inteligencie, AI. Tieto moderné systémy dokážu z faktúry, či už je to sken alebo PDF, inteligentne prečítať a vyťahnuť tie podstatné údaje. Ako napríklad? Dodávateľa, IČO, číslo faktúry, samozrejme sumy, dátumy, dokonca aj jednotlivé položky. A potom tie dáta aj overia, validujú. A aká je presnosť, lebo to býva často otázka pri OCR? Áno, to je dobrá otázka. Podľa dostupných zdrojov sa tá presnosť pohybuje až do 98%, čo je naozaj dosť. Niektoré riešenia, napríklad aj to spomínané Faktúrko, uvádzajú, že dokážu eliminovať až 90% manuálnej práce, toho prepisovania. Počkajte, 90%, to je obrovské číslo. Aké sú teda tie ďalšie konkrétne, možno merateľné prínosy? Sú naozaj výrazné. Okrem tej dramatickej úspory času, ktorú ste spomenuli, áno, čo znamená, že ľudia sa môžu venovať dôležitejším veciam. Je to aj výrazne nižšia chybovosť. AI a tie validačné pravidlá chyby minimalizujú. Firmy majú potom lepší prehľad o financiách v reálnom čase. A čo integrácia s účtovníctvom? To je asi kľúčové. Určite. Moderné riešenia ponúkajú hladkú integráciu. Či už s Pohodou, Omegou, Money alebo inými systémami. Samozrejmosťou býva aj digitálny archív, ktorý spĺňa legislatívu, časové pečatky, auditná stopa a tiež automatizované schvaľovanie faktúr. Čiže celý ten proces sa môže zautomatizovať? Presne tak. A ešte jeden aspekt. Môže to pomôcť riešiť aj nedostatok účtovníkov.
Umožní im to sústrediť sa viac na poradenstvo, menej na rutinu. Znie to veľmi presvedčivo, ale predpokladám, že sú tam aj nejaké počiatočné, povedzme, prekážky, náklady. Samozrejme, každá implementácia niečo stojí. Nielen peniaze, ale aj čas. Na výber, nastavenie, zaškolenie ľudí. Dôležité je vybrať riešenie, ktoré naozaj zodpovedá potrebám tej konkrétnej firmy. Veľkosti, zložitosti procesov. No a keď sme pri tom výbere, na trhu je viacero možností, podľa čoho sa orientovať. Ako si vybrať to správne riešenie? Je to trochu ako s tým autom, čo ste spomínali. Najprv si treba ujasniť vlastné potreby. Koľko faktúr spracovávam? Aké zložité mám schvaľovanie? Potrebujem prepojenie na ERP systém. Čiže najprv analýza vlastných procesov. Jednoznačne. Až potom hodnotiť riešenia. Aká je reálna presnosť toho AI a OCR? Aké sú možnosti integrácie? Majú API? Je to škálovateľné? Porastie to s nami? Netreba zabudnúť na bezpečnosť, súlad s GDPR, s našou legislatívou a tiež na podporu, aká je kvalita zákazníckej podpory. Dá sa to vyskúšať? Demoverzia napríklad? Áno, demo alebo skúšobné obdobie. To mnohí poskytovatelia ponúkajú. Viete, tá používateľská skúsenosť a podpora, tie sú často rovnako dôležité ako samotná technológia. Takže, ak by sme to mali zhrnúť, hlavný odkaz z našej dnešnej diskusie. Zdá sa, že to nie je len o plnení zákonov. Určite nie. Je to strategická príležitosť. Firmy, ktoré začnú skôr, proaktívne, získajú náskok. Budú efektívnejšie, budú mať nižšie náklady, lepší prehľad. Kľúčové je nečakať. Začať plánovať, analyzovať, vyberať nástroje už teraz. Rozumiem. A možno na záver taká myšlienka na zamyslenie. Predstavme si ten stav, keď budú všetky fakturačné dáta okamžite strojovo čitateľné, prepojiteľné naprieč systémami. Ako toto zmení samotnú podstatu finančnej analýzy a strategického rozhodovania? Aké úplne nové pohľady a možnosti nám táto úroveň dátovej dostupnosti vlastne prinesie?